Počúvaj, že syn priniesol z školy takému na písomčiarskej knižke, že pondelok má priniesť 10 korkových zátok do školy. Zátkov. Tak ja teraz je sobota večer, sedím doma a robím domácu úlohu. To je novinka. O to je jedna už piatá fľaška. Detku chcem pomôcť, veľmi potrebujem vypráť 10 korky do školy, a robím domácu úlohu, sedím a robím. A